Ahojte, ja vás aj dnes vítam na mojom YouTube kanáli Balance. V tom dnešnom videu nebudeme piecť, pretože je vonku dosť horúco a zvolila som v dnešnom videu nepečený recept, konkrétne nepečený pistáciový cheesecake s marhuľami. No a na jeho prípravu budeme potrebovať sušenky, maslo, mascarpone, smotanu, práškový cukor, pistáciový krém, pistácie, ďalej kukuričný škrob, plátkovú želatínu, kryštálový cukor, no a marhule. Začneme sušenkovým základom, a to tak, že si sušenky v mixeri rozdrvíme. Maslo si roztopíme v mikrovlnke. Roztopené maslo pridáme k rozdrveným sušienkám. A opäť premiešame. Týmto základom vystelieme dno formy. Sušenkový základ dáme zatuhnúť do chladničky, no a my si zatiaľ pripravíme pistáciový krém. Do kuchynského robota dáme mascarpone, smotanu na šľahanie, práškový cukor, zhruba 2 lyžice podrvených pistácií a pistáciovú pastu. Všetko vymiešame do hladkého krému. Na stuhnutý sušenkový základ teraz natrieme pistáciový krém. A dáme opäť zatuhnúť do chladničky, ideálne na niekoľko hodín. Poslednou zložkou bude marhuľová vrstva a tu si pripravíme tak, že si marhule najskôr nakrájame na menšie kúsky. Nakrájané marhule dáme teraz rozvárať na sporák. K marhuliam pridáme aj trošku vody, premiešame, no a dusíme pod pokrývkou niekoľko minút. Medzi tým si plátkovú želatínu dáme nabobtnať v studenej vode. Kukuričný škrob spolu s kryštálovým cukrom vopred spolu premiešame a pridáme k poduseným marhuliam. Varíme do zhustnutia. Po zhustnutí pridáme nabobtnanú želatínu, premiešame, kým sa nerozpustí, odstavíme z tepelného zdroja, no a marhule necháme pár minút vychladnúť. Vychladnuté ovocie nalejeme na stuhnutý sušenkovo-pistáciový základ a dáme opäť zatuhnúť do chladničky, ideálne na celú noc. Na druhý deň vrch cheesecakeu ešte dozdobím rozdrvenými pistáciami. No a to je na dnes odo mňa všetko. Ja sa na vás teším už niekedy na budúce, no a nezabudnite, ak sa vám moje videá páčia, prihláste sa na odber a podporte tak môj YouTube kanál.